Dobrý deň, vítam vás štúdio Slovak Android Reviews a dneska si ukážeme moje root aplikácie a nastavenia aplikácie Super SU. Takže tuto sú moje root aplikácie, hneď si ich všetky vysvetlíme vlastne čo robia na čo sú. Takže ako prvú aplikáciu tu máme Adblock Plus. Adblock Plus blokuje reklamy, ktoré zavadzajú na web stránkach alebo vám proste vadia a tak, čiže vám nevyskakujú žiadne pop-up okná a také veci. Ďalej tu máme antivírus Avast Mobile Security, ktorý je podľa mňa veľmi spoľahlivý, aj keď na Slovensku máme ešte Asset, čo je aj slovenská značka, ale aj na počítači mám Avast, tak Avast je proste pre mňa. Ďalej tu máme Battery Saver. Vlastne táto aplikácia mení nastavenia kernelu, aby vám vlastne nemíňalo tak veľa energie a vlastne pomáhalo vám udržať ten mobil dlhšie nad vodou, tak to povieme. Ďalej Prop Editor. Vlastne pomocou Build Prop Editoru dokážeme zmeniť nastavenia mobilu a vlastne základné veci, ako napríklad Screen Resolution alebo Android Build a také, vlastne číslo Android Buildu a tak. Ďalej tu máme Busybox Free, ktorý nám pridáva veľmi veľa vlastne vecí do terminálu. Prepáčte, že hovorím stále vlastne, ale teraz nejako to zo mňa nejde von. Myslím slova, hej. Vlastne pridáva nám veľmi veľa vecí do terminálu, veľmi veľa príkazov, ktoré sú dôležité pre niektoré aplikácie, ktoré mám na tomto mobile. Ďalej tu máme ClockSync. Vlastne aplikácia ClockSync robí to, že nám nastavuje čas presne podľa atómových hodín. A ak máte root, tak si môžete nastaviť, aby sa vám to samo synchronizovalo. Čo je pre mňa dobré, no. Ďalej tu máme aplikáciu Titanium Backup. Titanium Backup spôsobuje to, že dokáže backupnúť aj aplikácie, ktoré sú zablokované, ako napríklad jeden veľmi známy je Minecraft a tak. Ale ja Minecraft nemám, vlastne na tomto mobile ani veľa hier nemám, ak by som vám ukázal moje aplikácie, čo ste si mohli všimnúť v predložilom videu. Takže ja to veľmi nevyužívam. No. Ďalej tu máme Desploit. Desploit je aplikácia, ktorá nám pomáha hackovať Wi-Fi. Napríklad môžeme používať Man in the Middle Attacks, čo nám dokáže zmeniť obrázky na web stránke. Môžeme premeniť skript, JavaScript vlastne tam môžeme dať, ktorý napríklad vyhodí pop-up okno, že táto aplikácia bola hacknutá mnou, hej. Takže toto nám robí Desploit. Ďalej tu máme emulátor terminálu, čo si myslím, že vie každý, čo robí. To ľudia, ktorí majú root, určite vedia, čo to robí. Ďalej tu máme aplikáciu FaceSniff, čo je niečo podobné ako Desploit, ale funguje to tak, že dokáže vysniffovať password z Facebook aplikácií a YouTube aplikácií a tak. Táto aplikácia nefunguje, keď sa niekto prihlasuje cez browser, ale iba cez aplikáciu. Ďalej tu máme Game Guardian, čo je aplikácia na hackovanie hier, vlastne pomôže nám vyhľadať si variables a tie zmeniť. Ďalej tu máme Interceptor NG, ktorý je niečo podobné ako Desploit, až na to, že má oveľa menej funkcií a dokáže nám iba sniffovať, čo sa deje a ešte dokáže cookies sniffovať. Ďalej tu máme Internet Browser, Performance Browser, Internet Booster, Performance Booster a RAM Booster. Vlastne všetky tieto veci menia nastavenia kernelu. Internet Booster mení buffer size, Performance Booster mení, koľko aplikácií môže bežať na pozadí a tak. RAM Booster tam asi tiež niečo také. Root Explorer to je asi všetkým známa aplikácia. Screencast je aplikácia, cez ktorú to natáčam, toto video. Ďalej tu máme Wi-Fi password. I keď túto aplikáciu nám netreba, neviem na čo ju tu mám, keď vlastne stačí napísať jeden príkaz do terminálu. Myslím, že change directory /data /msig /wifi a tam neviem, ak sa volá toto, ale tam stačí dať potom cat a názov toho vpa-supplicant.conf. A ďalej tu máme Wi-Fi kill, čo dokáže vypnúť internetové spojenie medzi počítačom a medzi
routerom Wi-Fi a vlastne mobilným zariadením alebo počítačom. Vlastne to isté ukáže aj Desploit a to je asi všetko. Tu máme záznamy, tam teraz som si ich nič nemám. Vlastne tento superuser není pro verzia, ale mám ju povolenú, povoliť pro. Ďalej, tuto mám, vlastne môžete pozrieť aj moje nastavenia. Takže toto sú moje nastavenia superuser aplikácie. A táto superuser aplikácia je veľmi dobrá, som s ňou spokojný a môžem vám... Takže toto je všetko k tomuto videu. Dúfam, že sa vám toto video páčilo. Ak sa vám páčilo, dajte like. To nás dosť veľmi poteší. A lúči sa s vami štúdio Slovak Android Reviews. Dovidenia.